Dobrý deň, sme Šestka a radi by sme vás privítali v našej obci, ktorá sa nachádza priamo pod Manínom, a to je Považská Bystrica. Tu je niečo viac o meste a aj jej blízkom alebo širšom okolí. Môžete vidieť veľký Manín, najväčší vrch Súlovských vrchov, leží 4 km východne od Považskej Bystrice. Toto je Manín. Manín je položený 891 metrov nad morom. Manín je zaujímavý tým, že z neho vyviera mnoho prameňov pitnej vody. Z Manína by malú patru. Leží v chránenej krajinnej oblasti Strážovské vrchy pri Považskej Bystrici. Sa pôjdeme pozrieť na Manínec. A ten Manínec sa dá úplne v pohode výjsť aj na bicykli. A my sme konečne už vyšli na Manínec. A tam tiež môžete otočať a vidíte tam aj turistov. A tam vidíme veľký Manín. Tuto si tiež môžete opýtať. A je tu aj lavičke priamy a je tu vynesená túto... Toto je náš najväčší kostol v Považskej Bystrici. Vznikol v 14. storočí a jeho súkromným patronom bol Jan Podmanický. Kostol Panny Márie v Považskej Bystrici bol postavený v roku 1850 v barokovom štýle. Interiér zdobíja cenné umelecké diela vrátane obrazu Panny Márie. Je významný svojou krásou a architektúrou a historickým významom. Nachádza sa pri pamätníku v Považskej Bystrici. Tento pamätník je od roku 2010 zaradený do pamätihodnosti mesta. Tento pamätník bol postavený pre pamiatku zosnulých, ktorí v druhej svetovej vojne zomreli. Tu sú dva 20-metrové stĺpy. Hore je letec, partizán a vojak. Tu sú obrázky druhej svetovej vojny. Nachádzam sa pred Centrom voľného času, túto budovu prezývame aj CVČ. Sú tu rôzne krúžky, napríklad Lego, alebo tu býva aj angličtina, youtuberský krúžok, folklór a bývajú tu aj mažoretky Bona a Aurora. Nachádzame sa na Považskom hrade. Považský hrad je zrúcanina na strmom vrchu na pravom brehu Váhu, nedaleko od Považskej Bystrice. Vidieť zrúcaninu Považského hradu, ktorý bol postavený už v roku 1128 na ochranu dôležitej považskej cesty. Prvá písomná zmienka je z roku 1316, kde je spomínaný už ako Bystrický hrad. Na ochranu dôležitej považskej cesty kráľ Matej ho daroval Podmanickovcom, ktorí hrad rozšírili. V roku 1543 ho však požiar veľmi ťažko poškodil. Pod hradom sa nachádzajú dva kaštiele, ktoré slúžili na to, lebo majitelia hradov mali vysoké nároky a chceli bývať v útulnejšom bývaní. Toto je umelecká škola Imra Weinera kráľa. Je tak pomenovaná kvôli tomu, že to bol známym umelcom z Považskej Bystrice. Ponúka výtvarný, tanečný a literárno-dramatický odbor. Tady sa nachádzam pri kaplnke Svätej Heleny v Považskej Bystrici, ktorá je postavená na kopci Helena, podľa ktorého dostala aj svoje meno. Vedľa nej dali obyvatelia vysadiť túto lipu, ktorá už má niekoľko rokov. Kaplnka bola už niekoľkokrát zničená a dokonca ju aj podpáli. Teraz už je zrekonštruovaná a môžu sa v nej sláviť aj sväté omše. Postaviť ju dal grof Peter Safári v roku 1728 a vysvetil ju miestny farár Martin Beles. Chcel by som vám predstaviť kalváriu nad mestom Považská Bystrica. Teda kalvária bola postavená okolo roku 1805 až 1807 nad cintorínom a na vršku, kedysi volánom Háj. Kalvária je mierne situovaná na miernom kopci. Sídli tu aj kaplnka svätej Márie Magdalény. Vedie ku nej krížová cesta s 12 kaplnkami. Chcel by som vám predstaviť farský kostol svätého Ladislava v Považskom Podhradí. Je to rímskokatolícky kostol, ktorý sa stával 18 rokov a bol vyhorený v roku 1888. Pružina sa nachádza
nachádza v Trenčianskom kraji, v Považsko-Bystrickom okrese. Prúžina je obklopená strážovskými vrchmi. Známou osobou v Prúžine je Štefan Závodník, ktorý vybudoval starú faru, kostol a základnú školu. Nachádzame sa pred kostolom do Maniži. Tento kostol bol pôvodne postavený už v 14. storočí. Výskumy odhalili základy strážnej veže, ktorá tu stála už v 13. storočí. Je to kostol svätého Mikuláša. Odohralo sa to veľa historických udalostí. Taktiež kostol patrí do farnosti rímskokatolíckej cirkvi. Nachádzame sa na lúke nad Prečním, kde minulý rok, čiže v roku 2024, postavili miestni obyvateľia tieto obrie stoličky. Hneď sa stali obľúbeným miestom na príjemné prechádzky. Okrem stoličiek sa tu obyvateľia obce každoročne stretávajú v najdlhší deň v roku, aby zapálili svätojánske ohne. Toto je hojdačka lásky. Táto hojdačka lásky sa nachádza v Prečne. Je to aj takto pekný výhľad a toto miesto je jedno z najkrajších miest v Prečne. Toto je Kvašovská lipa. Mala 22 metrov a jej odhadovaný vek je na 330 rokov. Je jedna z najstarších lip v okrese. Kriváň. Kriváň je jeden z najvyšších vrchov Slovenska, ktorý sa nachádza v Tatrách, ktorý leží nad Podbanským, približne 22 km severovýchodne od Liptovského Mikuláša. Približne v 19. storočí sa stal neoficiálnym symbolom slobody Slovákov a slovanskej súdržnosti. Kriváňou trvá cesta z Povazkej približne 2 hodiny a 33 minút.